A zase je tu zmena energie. Zmena je život. A v tomto období vývoje ľudstva platí dupo. Teraz je okolo nás bielo. Začalo sa to už medzi sviatkami, len sa mi nechcelo písať, ale následná vízia ma dokopala k činu. Si tak ležím a zrazu okolo mňa horí. Asi tak. Čumela som. Okolitý vesmír mení frekvenciu. Mala som pocit, že som medzi kriedovými skalami a trochu na mňa pôsobili strašidelne. Ako keď stojíte pod vysokými bielými štítmi a máte pocit, že vás to pohltí. Cítila som sa maličká a bezvýznamná. Hod, pán Božko si robí, čo chce. Ale že je biela, je znak zvyšujúcej sa frekvencie. No tak som si to popozerala, povedala som si, no, dobrý smer a išla som si po svojom. Ale predvčerom, keď som si ľahla, že si vyšlím svoju starú kostru, a len čo som sa uvoľnila, uvidela som, ako beží čas. Vyzeralo to ako stádo divých koní. Galopom leteli oproti mne a mala som z toho len nádherný pocit. Bolo to stádo nádherných koní, ktorých hrivy vyjali vo vetre a svaly sa napínali od rýchleho behu. Z modrej oblohy na nich svietilo slnko a odrážalo sa od ich kože. Tá sa trblietala ako zlato. Ako sen. Začala som sa nahlas smiať. Čas letí rýchlo, ako nikdy predtým. Teda to znamená veľké zmeny vo 4. dimenzii. Ale je to pre ľudstvo dobrá zmena. Bolo to krásne. Netreba nám nič, vážený. Vesmír sa postará. Každý sa má starať o seba, o svojich milovaných. Premýšľať o tom, aký chce, aby svet bol. Pracovať na to. A ono to bude.